No počúvajte, však nás tu je jak málo. Znova chýbajú tí istí. To je dookola. Jak vždy. Vykladám správa. Dochádzka. To nebude dobré. Vy si uvedomujete, že ak tie percentá budú stále vysoké, tak robíme komisionálky? A ako to prešieme, keď 3 dny na dovolenke? Tak na to potrebujeme nejaký plán. Musíme ukradnúť notebook. Chlape, poďme hejda, toto nebudem riešiť. Gabo, počúvaj, tvoji tu lietajú po chodbách. Okamžite s tým chod niečo urobiť. Všetko mám pod kontrolou. Ďakujem pekne, do počutia. Čo teraz? Nemáte takto spinkuje ťak z tých filmov? Neotvoríme to? Akože čisto náhodou? Ale! Panka. Aj druhá. Dievčatá, poďte sem. Ale, no, to čo je? No, tak asi to budeme musieť poriešiť inak. Nepí koňu vodu, bo voda nečistá. Napadalo do neba, napadalo do nej zjavo. A ide otvorené by malo byť, ale som cvičí. Ale neznám to s tým. Čakaj, som si ho kúpil. Isto si bolo za nejakým tým. Čekaj. To si volá. Pánek to volá. No Olem, daj tu. No slúcham sa. No počúvaj, taká vec. Ty si videl to tie percentá, nie? No hej, videl som. A co ja s tým? No ja ešte tebe pýtam, co s tým robím. No co byš tým chcela taká robiť, povedz mi šumne. Rozumiem, ale znáš co, že keď ty neznáš, tak zavolaj Majkimu, on isto bude znať. Dobre, zavolám pár ľudí a pojednáme to. Serus. Chlapci, máme robotu. Ideme za Majkim. Pod rája vám povím. Volaj Majkimu. Majky, máme problém. Miška mi volala. Treba poriešiť percentá. Pojednaj pár chlapcov a poriešime všetko, čo treba. Hej, dobre, serus. Toto je elektroty obmedzený kokos. Najlepší život festival tu robí jobo. Jak hovorí. Špinavú robotu nerobíš ty, Janik.
Áno, áno. Dobre, okej. Chlape, to nie toto hľadajú. Vyskúšaj. GLŠ 6-7. Maroška môže 1, 2, 3. Dievčatá, čo sa deje? Tak trvalo vám to. Hej, nie? No, pán triedny, chceme to takto, alebo nám poviete, kde je notebook a heslo k nemu? Viete, ako to chodí. Niečo za niečo. Heslo? Maroška môže 1, 2, 3. Úplatok ste nezabudli? Prosím ťa. Súhlasíte? Môže byť. You got the way to numbing the pain. Don't start running away from the fear. Stop running away from the fear. 'Cause you got a heart of stone, but lips of gold. I guess I'm so. What do I know? What do I know? I can't seem to ease my mind. Memories lost behind. Lost without you. Ale je to nádherne. A konečne končia. Tak na nich. Vážení triedni učiteľi, dovoľte nám, aby sme vás srdečne pozvali na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa koná 15. novembra 2025. Boli by sme veľmi radi, ak by ste tento príjemný večer oslavili s nami spoločne ako 4. B. Ďakujem veľmi pekne. Vaše pozvanie prijímam. Guess I was stuck. You got a heart of stone, but lips of gold. I guess I'm so. What do you want from me? What do you want? But I can't seem to ease my mind. Memories lost behind. Lost without you. The things we used to do, but I can't seem to ease. Tak, deti moje, chcem vám zaželať jednu krásnu stužkovú slávnosť, na ktorú ste určite čakali, respektíve aj ja, samozrejme sme čakali na to 3 roky a dúfam, že tá stužková slávnosť sa vám vydarí, respektíve nám, že budete mať krásne spomienky na celý život. A samozrejme vám želám už do ďalších
ďalších období, kedy vás bude čakať aj nejaká tá skúška dospelosti, šťastnú ruku. A jak sa hovorí, aby ste vedeli vytlačiť to, čo do vás učiteľa natlačili, tie vedomosti. Čiže aby to všetko pekne, krásne skončilo s tým úspešným koncom. A ja vám verím, že hej, lebo ste šikovní. Tak pripíjam na vašu stužkovú slávnosť.